Hrálo se po páté o ligové body. Už v pátek remizovala na Letné pražská Sparta s bratislavským Interem 1-1. Včera zvítězila Dukla v Trnavě nad místním Spartakem 1-0 a Bohemians hladce přehráli Duklu Banská Bystrica vítězstvím 5-1. Dnes zvítězil Baník Ostrava nad Tatranem Prešov 2-0 a Zbrojovka Brno porazila Vysoka Nováčka z Vítkovic 5-0. Na další zápasy se podíváme v obrazových reportážích. Začínáme v Košicích. Petržalka hrala v bielých dresoch, zaplatila dnes v Košiciach nováčkovskú daň. Futbalisti od brehu Dunaja dokázali na štadióne v Čermeli, že ich sľubné výkony v lige nie sú náhodné. Zaskočil ich Farkaš, ktorý v 17. minúte vyčaroval takýto gól. Ani Šimurka nepostrehol Farkašové kúzlo. Hostia hrali ďalej, niekoľkokrát Pechera pritlačil k zemi obráncov Lokomotívy, len tá streľba boľavá. A v bránke stál ešte výborný Seman. Potom len tak z ničoho nič Beseda fauloval Jacka a Farkaš musel dať opäť gól. Lokomotíva viedla 2-0. Sympatickí hostia naďalej prekypovali elánom. Skúšali Semana zo všetkých strán. Takto Pochaba, potom Šebo. No a na záver futbalový bombónik bez komentára. Napriek tomu Lokomotíva Petržalka 2-0. V Nitre sa žatva dávno skončila, no tú futbalovú dnes začal Jež. Vojaci z Chebu ho favlovali a Chatrnúk z pokutového kopu len završili jeho výbornú individuálnu akciu. Hostia rýchlo odpovedali, po Baumanovom rohu vyrovnal Lindenthal a skórovať mohli ďalší. Tešili sa však domáci. Po prestávke strieľal Jež a Čermák pomohol lopte do vlastnej bránky. Ančicov gól na 3-1 nám znemožnili nakrútiť jasajúci diváci. Ten štvrtý však áno, keď Borko najprv trafil žrť. Petržela pred koncom už len znížil na konečných 4-2. Súboj Slovana so Sláviou mal iba priemernú úroveň, ale vtipnou súhrou a peknými gólmi sa blísli Masný so Švehlíkom. Mladá stoperská dvojica Slávie, Jeslinek a Kříž jednoducho nedokázala čeliť takýmto akciám a Masný dal v 14. minúte vedúci gól. V 29. minúte viedol Slovan už 2-0. Proti bombe Švehlíka nemal brankár Kováč šancu. Opäť jedna z tipných akcií Belasích a slavistická obrana bola prekonaná po tretí raz. Skóre polčasu s prehľadom uzavrel Masný. Po zmene strán Slovan výrazne polavil, ale súper to nedokázal využiť. Až po zbytočnom faule brankára Tulisa na Hotového dal z pokutového kopu Jarolím čestný úspech Slávie. Slovan zvíťazil až nečakane hladko 3-1. No a takto vypadá ligová tabulka po 5 kolech. V čele je pražská Dukla, má 9 bodů, druzí Bohemians a třetí Nitra mají 8, čtvrtá je Ostrava a pátá Lokomotiva Košice se 7 body, šesté Brno a 7. Slovan Bratislava 6, 8. Tatran Prešov s 5 body, 9. Sparta získala 4 body, 10. až 11. Petržalka a Trnava mají rovněž 4 body, 12. Rudá hvězda Cheb, 13. Inter a 14. Pražská Slávia získali 3 body, 15. Dukla Banská Bystrica 2 body a poslední Vítkovice 1 bod.